bez príčiny, spomína sa často pri takejto príležitosti, aké sme sa vstúpili, to slovo Božie. Nebolo by dobre človeku samotnému na tomto svete, lebo keby upadol do nemoci alebo nejakého nešťastia, nemal by sa k tým potešiť ani pozdvihnúť. Oko jeho padlo na zácnu devu, meno Manku Kyseľovie, a srdce jeho láskou k nej zahorelo. A ja mu v tom chcem byť nápomocný, a preto prosím družbu, aby došikoval mladú nevestu, keďže je tu. Nie bez príčiny, spomína sa často pri takejto príležitosti. Nie, pardon.